No, takže ráno som dával koment ku tým indexom, ako rastú a ďalej pokračujú v tom uptrende, ale dnes sa udiala veľmi zaujímavá vec na DAXe a za mňa osobne to vyzerá veľmi dobre, špekulatívne na pokles, s tým, že stopku by som dával sem nad dnešný vrchol. Ešte ráno som spomínal to, ako DAX urobil v podstate trojité dno, kedy jedno bolo tu, druhé dno, tretie dno. Potom sa to začalo tváriť, ale teda rástli sme jeden deň, druhý deň a dneska sme sa už tvárili, že ideme ďalej preraziť tie nové maxima. A ideme ďalej hore. Ale cena sa proste zvrtla a opäť sme zatvorili na tomto už ako keby štvoritom dne. Takže neviem, no ako index DAX dneska 1% mínus. Sme pol hodinu pred zatvorením americkej burzy. Dow Jones 0,6 mínus, FTSE je z toho najlepšie na tom, to je iba minus 0,2%. Technologický index v Amerike, ten je až minus 1,12% plus minus a index S&P 500 0,65. Takže neviem, no akože špekulatívne by to možno stálo za to. Tamto skúsiť nadstaviť, len teda ten stop loss tam bude dosť veľký, no ako tam 25 centov za jeden bod, keď to trafím tu, tak to vychádza až niekde, kokos, no ale akože keby toto už malo ísť, tak neviem, no máme štvrtok, keby piatok bol klesajúci, tak my teoreticky môžeme ísť otestovať minimálne tento support, ako je 20 týždňový klzavý priemer. No a na dennom grafe, keby zlomíme tú 50, tak podľa mňa na tú stovku by sme mohli ísť, to by bol potenciál profitu niekde okolo 700 bodov. 700 bodov, kdežto riziko by bolo 450, to sa aj oplatí z hľadiska money managementu, no to je zaujímavé. Aj keď tá 4-hodinovka zase na tej 200, na 4-hodinovom grafe. No, nechce sa mi toľko riskovať, ale tu na to bolo, tu keby som to bral, vtedy to bolo okolo 200, to je 680, takže toto je 400, 500, to je máme o nejakých 30% menej, čiže 200, 300, to má 150. Čo to risknem? Risknem to. Alebo si počkáme ešte na zajtra, či bude lepšia cena na nejakých týchto klzavých priemeroch. Že by sme natrafili na nejakú rezistenciu, alebo čo, príde nejaká správa v noci a pôjde to dolu. Nebudem to potom, nechytím to. No, ak by aj náhodou, že zajtra sme pokračovali ďalej dolu a ja to zase zo strategického hľadiska, keby to kúpim teraz na short a nečakám na to, že to prerazí toto low, tak zo strategického hľadiska, ak by sme aj toto potom prerazili, túto úroveň, tento support, tak ja už môžem potom nadstaviť pozitívny stop loss sem a nebudem ho nadstavovať sem. Tá cena sa väčšinou zvykne vrátiť, že prerazí toto, pôjde nižšie, potom sa trošku vráti naspäť a už zo supportu bude rezistencia a odtiaľ sa to zase odrazí smerom dolu. Čisto ako hypoteticky, ak by sme zajtra pokračovali ďalej dolu a ten týždeň by v podstate zavrel krásnou červenou sviečkou, povedzme, že čisto hypoteticky niekde tu, tak je naozaj obrovská pravdepodobnosť, že ten ďalší týždeň budeme pokračovať ďalej vo výpredaji. Takže no nič, dobre, poďme na to. Vyzerá to veľmi zaujímavé a hlavne, čo ma presvedčilo, je to, že už to fakt dneska vyzeralo úplne super, že už to pôjde, no ale ako môže to byť zápalka, môže sa ten trh zase otočiť a môže ísť hore, ale tak berem to tak, že je to proste risky biznis, takže poďme na to. Dobre, čiže short otvorený, no a riskujem a dávam stopku sem nad dnešný vrchol, to znamená, že to je 127 eur, teda respektíve dolárov, s tým, že 127 deleno 17 plus minus 127 deleno 17, to je riziko 7,5%.
To je v pohode. A keď to pôjde aspoň otestovať tento support 100 alebo minimálne sem na tieto hodnoty, myslím si, že tú 100 by sme mohli dať, tak to je potenciál profitu 196. Takže je to aj viac ako 1:1, čo je výhoda. Dobre, no tak Daxiček máme na short. Ešte ráno to vyzeralo krásne na long, aj keď som to nejak neriešil, pretože na vrcholoch nakupovať to nedáva úplný zmysel. Ale potom to, ako to už niekoľkýkrát proste prišlo sem, trikrát a znovu už tento náznak tu bol krásny, tá trendová línia už sa zdala, že je prerazená táto klesajúca trendová línia, že už teda pôjdeme ďalej, takže myslím si, že by toto mohlo, aj keď nevidieť, tak proste aj tak ako špekulatívne to vyzerá veľmi dobre, zaujímavé, takže keď to aj nevidieť, tak nič sa nedieje. No, tak uvidíme čo ďalej. Zatím